Knižky sú super, oni sú veľmi dobré, ono začnú aj skončia. Niektoré sú akože otvorené, keď ich čítate, potom niektoré sú zavreté. Sú také knižky, ktoré akože vôbec netreba ani čítať a sú knižky, ktoré sa dajú čítať aj viackrát. A čo by som napovedal o knižkách? No ja som teraz som dočítal cez víkend také poviedočky od takého českého autora súčasného s originálnym menom Petr Holý. Volá sa to Nihilista na balkónu. Tak akože, to je také pekné, vtipné. A teraz čítam takú vážnu knihu. Priateľka to má na poličke, že George Louis Borges, Alef. A tam sú také veci, že to si budem musieť prečítať ešte potom. Niektoré si musím teda veci prečítať aj viackrát po sebe, ale to je na tom práve to pekné. A všeobecne by som teda povedal, že čítajte, je to lepšie ako iba jesť a piť, ale aj to patrí k životu.